Ah, não. Robíš mi, ukážeš mi aj tú otočku, ako to ty vieš, tie nohy hore? Vieš dozadu? Aha, to je ťažké. Ťažké. Aj musela by si sa dobre predkloniť, že? Tak iba dopredu mažeš. Ja musím. Fúha. Super. Nakoniec sa to podarí. Lebo si to nevzdala, že? No, lebo ja som to chcela skúšať. Paráda. Nohy hore. Keď teraz to máš hore prekrútené. Si to tuším trošku unavená. Už veľmi dlho cvičíš. Tuším, sa stačí dobre odraziť. Tak, super. Už ti to ide. Oj. Ďalšie som dva. Podrek. Podrek. A teraz môžeš dať nohy hore a bude to svieca. Tak, no. Ešte raz. Dobre. Pomaličky, pomaly, aby ťa to neprekotilo. Tak. Super. Svieca. No. Ale my takto robíš. Nemôžeš mať hlavu hore, že? Nemôžem. Mhm.
Krásna svieca. Prepnúť špičky. Okay, ešte raz. Ešte raz. Spávka svieca. Aha. To je ľahké. Aj mostík, vieš. Fúha. Super. A ešte. No ale nie na hlave. Na ručičkách. A ukážeš mi špagát? Áno, ukážem. Ten som ja jak živ nevidela. Sa ti toto nešmíka, čo? Ale... Paráda, Moni. Fúha. Super. Ešte raz. Toto sa ti tuším teraz páči, že sa ti to už darí, že? To bola rýchlovka. No. No, už si tuším unavená. Dáme si trošku oddych, ešte musí aj ruky boleť.